V sobotu 4. augusta sa areál Holíckeho zámku stal dejiskom už 5. ročníka súťaže dobrovoľných hasičov o pohár primátora Holíča. Spolu s organizátormi z miestneho dobrovoľného hasičského zboru privítal účastníkov aj najvyšší predstaviteľ hostiteľského mesta, ktorý zaželal súťažiacim bezproblémový priebeh a čo najlepšie výsledky. Po otvorení podujatia sa v priestoroch zámockej vinárne uskutočnilo slávnostné podpísanie zmluvy o spolupráci medzi dobrovoľným hasičským zborom Holíč a dobrovoľným hasičským spolkom Hložany. Dokument, ktorý podpísali štatutári oboch subjektov, je oficiálnym vyjadrením a spečatením obojstranného záujmu týkajúceho sa výmeny skúseností v oblasti dobrovoľného hasičstva. My sme začali túto spoluprácu ešte pred touto dohodou a podpisom tejto zmluvy, že sme naplnili ten štart tým, že sme začali spolupracovať na profesnej úrovni, že sme možno aj nejak materiálne vedeli pomôcť. A tým, že máme s to oficiálnu spoluprácu s Hložanmi, tak sme chceli naplniť túto spoluprácu aj písomne, aby sme mali o tom nejaký záznam, dokumentáciu. My budeme chodiť senka do Holíču, Holíčania prídu do Hložňa k nám, do Srbska. Myslím si, že bude ešte väčšia spolupráca na vzdelávaní. Oni sú tam, kde my sme boli možno pred 10-20 rokmi, že začínajú vybavovať tieto družstva na mestách a dedinách. Takže u nás, čo môžeme, my našu techniku, povedzme, ktorá už nám nevyhovuje, ale je funkčná, tak vieme ju posunúť do Hložian tým, že vlastne oni ju vedia zužitkovať a skúsenosti, aj ktoré nadobúdame u nás, či už pri zásahoch, aj na školeniach, môžeme organizovať tým, že keď máme my školenie, môžeme ich prizvať ako hostí, aby aj oni absolvovali vlastne takéto školenie u nás profesné a tým sme si rozširovali vzájomne troška obzory, lebo aj u nich sú veľmi náročné fyzické skúšky v zboroch, takže máme sa aj my ešte čomu učiť aj u nich. V rámci podpísania zmluvy o spolupráci sa uskutočnilo odovzdávanie ocenení. Dobrovoľný hasičský zbor Holíč udelil pamätnú plaketu obidvom štatutárom z partnerskej hložanskej organizácie a tiež predsedničke Hasičského zväzu Vojvodina Ľubici Krňajič a členovi pracovného výboru Hasičského zväzu Srbsko Sinišovi Šaviovi. Hasičský zväz Vojvodina si uctil partnerov z DHZ Holíč udelením pamätnej plakety za rozvoj požiarnej ochrany. Zlatou medailou za rozvoj požiarnej ochrany ocenil predstaviteľov Holíckeho zboru Aleša Berana, Pavla Chrenku a Tomáša Sukupa. Srbskí partneri odovzdali holíckej organizácii aj pamätnú zástavu s vyobrazenými erbami obidvoch strán a spomienkový dar venovali tiež primátorovi Holíča. V jednom zo zámockých valov sa medzitým odohrávalo súperenie dobrovoľných hasičských zborov. 14 mužských a 7 ženských tímov z okresov Skalica, Senica a Malacky a družobný hasičský zbor zo srbských Hložian predvádzali svoje umenie v disciplíne požiarny útok s vodou. V rámci platných pravidiel dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky malo každé družstvo 2 pokusy. Do celkového hodnotenia sa započítal lepší z dosiahnutých časov. V súťaži žien sa ako tretí umiestnil dobrovoľný závodný hasičský zbor Šefler Skalica. Druhú priečku obsadil tím dobrovoľného hasičského zboru Štefanov. Prvenstvo si vybojoval tím dobrovoľného hasičského zboru Kbely. V kategórii mužov sa na tretej priečke umiestnil dobrovoľný hasičský zbor Letničie. Ako druhý skončil DHZ Plavecký štvrtok. Víťazom sa stal celok dobrovoľného hasičského zboru Radimov. Dobrovoľní hasiči Holíča sa po minuloročnom víťazstve museli tento raz uspokojiť s konečným 8. miestom. Tak sme radi, že sa nikomu nič nestalo. Podali sme výkon, aký sme mohli dnes podať. Sú dní, kedy sa darí a kedy sa nedarí. Dneska to nevyšlo. Tohtoročnú súťaž premiérovo podporil svojou účasťou celok dobrovoľného hasičského spolku Hložany. Pre kolektív, ktorý vôbec poprvý raz súperil na podobnom podujatí, nebolo dôležité zvíťaziť či vybojovať medailové umiestnenie.
Partneri z Vojvodiny si nepochybne odnášali cenné skúsenosti i nevšedné zážitky z početne i kvalitatívne pomerne silno obsadeného hasičského súťaženia. Dnešnú súťaž alebo 5. ročník hasičskej súťaže o pohár primátora mesta Holíč treba zhodnotiť kladne. Zúčastnilo sa nám tu 21 družstev, z toho 14 mužských a 7 ženských mužstev. Dokonca teda aj sa tu zúčastnilo družstvo dobrovoľnohasičského spolku Hložany, ktorí to behali prvýkrát. Organizácia súťaže vyšla, dopadla bez úrazov, na to, aké bolo počasie, bolo veľmi horúco a celkovo treba hodnotiť priebeh súťaže kladne, dopadla dobre. Organizátori na záver ocenili podporu mesta Holíč a všetkých, ktorí pomohli pri príprave a organizácii celého podujatia. V začaté tradícii chcú pokračovať a už teraz pozývajú do Holíča na budúcoročný 6. ročník súťaže dobrovoľných hasičských zborov.